Čaute ľudkovia. Akurát som hral, alebo teda natáčal som nejakú session na týchto nízkych stakes na tejto novej herni, kde hrávam pre mojich študentov a povedal som si, že skúsim natočiť niečo aj pre vás na YouTube. Nech vidíte, ako zhruba to vypadajú tie hry. Hrám 4 stoly, rôzne stakes, to znamená, že tu napríklad hrám, že 20, 50 centov, dolár, hej, stredl, 20 centov ante a mám tu na stole nejakých 50 dolárov, čo teda si dokúpime trochu viacej. Tu hrám 1, 2, 4 v Juanoch a tiež 1, 2, 4, tu 2, 4, 8. Čiže tu keď si dám nejakých 200 blindov, tak myslím, že mám nejakých 50 dolárov, tu 100. Čiže teraz tu mám asi 200 a tu mám asi nejakých 250, myslím. No a ukážem vám, čo za pacientov tu mám na stoloch. Zapol som proste relatívne náhodne stoli, čiže 68, 8, 50, 10, hej. To je nejaký 23, 15, to je regulár. A 29.5 je nejaký slabší hráč, toto je tight rack a 61.12, hej, čiže čím väčšie VPIP a pri flop raise máte, tým sú slabší hráči, čiže títo traja to sú naozaj darcovia orgánov. Tu na tomto stole tu máme tohto jedného 55.11 a toto je taký slabší, no mal som tu ich viacej, ale nech im je zem ľahká, poprehrávali. Tu máme nejakého 73-20 experta. 51-12. Hej. Čiže ďalšie dve ryby a tu máme toto je dobrý. Tento je 57-16, akože 37-13, 45-18. Akože hádžem tu nejaké náhodné čísla, vám to môže pripadať, ale tie štatistiky sú strašne dôležité a podľa toho sa bude hodne odvíjať moja hra aj to, aké si stoly vyberám, hej, lebo proti takýmto hráčom chcem hrať. Čím majú vyššie VPIP, či je to prvé číslo a čím nižšie je to druhé, tým je to pre mňa lepšie, lebo to znamená, že strašne častokrát dorovnávajú pred flopom a nerejzujú, čiže to sú presne ľudia, ktorých my potrebujeme. SOK jednoznačne re-raise, ak by mi dal all-in, tak to s radosťou dorovnáme. Máme tu bombpot. To sú také zaujímavé situácie, kedy vlastne každý hráč dá 8 blindov a ideme rovno všetci na flop. Hráva sa to na niektorých herniach a je to celkom sranda. Mňa to celkom baví. Samozrejme, netreba tam v týchto situáciách preceňovať, keď mám napríklad, že Jack 10, hej. To nie je až tak silná henda vo 8 hráčov, lebo každý tu môže mať 2-4, hej. A tak ďalej. To neznamená, že teraz všetko budem foldovať a budem hrať len 2 páry plus, ale je to dosť rozdielný formát oproti klasickému cashu. A tu máme stále ešte tohto expertíka. Takže ten stôl nechceme úplne opustiť. Tu nemám, že absolútne nič, tak tam sa do tej hry nebudem vôbec zapájať. Tie čísla, ak som vám s radosťou tu hádzal, že kto má aké VPIP a pri flop raise, to som hovoril hlavne kvôli tomu, lebo nájsť takého toho jedného hráča je na herniach väčšinou celkom problém, že 50/10. Nájsť troch na jednom je úplne že výnimočné, lebo na všetkých ostatných herniach, keď sa nájde jeden taký hráč, tak to zaplnia proste regovia. Tu oni majú nejaký proste algoritmus, aby to nepúšťalo toľko regov, čiže vyhrávajúcich hráčov na ten stôl. Hej, to znamená, že keď už je tam dosť veľký počet ako vyhrávajúcich hráčov alebo tých, ktorí majú určité štatistiky a je vidieť, že to vedia hrať, tak už tam ďalších takých nepustia, už tam pustí len rekreačných hráčov. Ja skúsim takúto vec. Blokujem tam tú postupku a každý sa môže báť, že mám nejaké 7-3, neviem čo. Všetci tu očakovali. Čakám od týchto hráčov, že keby mali niečo silnejšie, tak to betnú sami.
prešlo. Tu hrám naozaj, že to som dorovnal len kvôli tomu, lebo tam už som nemal veľa na call a asi sa to dalo aj zahodiť pred flopom, ale 10-7 naozaj nie je veľmi dobrá kombinácia. A tu nám prišiel koník vraný, skúsime, či sa nám nepodarí niečo vyfoldovať. Čo je super, a možno by vás to mohlo baviť, je, že keď si klikneme na to, že vieme si, okrem toho, že si zaplatíme, aké karty by došli, hej, ak všetci zahodia, tak my si vieme zaplatiť, že čo by prišlo na turn alebo river, čo je toto Rabbit Hunt. Čo je blbosť si to platiť, lebo na čo mi to je vedieť, že čo tam prišlo, hej. To je blbosť. Ale vieme si zaplatiť vždy, že kto mal aké karty. Hej, čiže ono to odhalí vlastne karty všetkých hráčov, kto s čím hral. Takže občas, ak si budem napríklad myslieť, že má niekto veľmi silnú kartu, budem to zahadzovať, tak vám môžem ukázať, či bol môj odhad správny alebo nie. A zase aj opačne. To zahodím. SO4 vo farbe som dorovnal, pretože úplne sa mi to až tak nezdalo a mne tam môže na turn prísť ďalšie srdce a teoreticky nejak farba, prípadne ak check raisol a potom to vzdá, tak by som si to zobral ja na tom turne. SOQ, to sú situácie, keď je dosť akože dôležité len nedorovnávať, ale re-raisovať, lebo SOQ nechcete, aby ste boli 4 a 5 na flope. No. Keby som mal oveľa väčší stack, čo nemám, tak by som to len čekol. Tu ale sa s tým aj chcem dostať do all-inu. Prúser by bol, ak tento raise-ne. To by nebolo... A keďže dal rovno all-in, tak to doplatíme. A čo? Však sa dokúpime. To nám nevyšlo. To nám zrovna nevyšlo. To sa nenecháme len tak re-raisovať. A za jeden si to pozrieme. Toto... No. Ešte môžeme spraviť takúto vec. Toto zahodíme. To som aj chcel zahodiť. To som čekol s tým, že tam nebudem môcť častokrát ísť, že bad turn na bad river, takže to skúsim zahrať takto. Tak. A tak. Nie každý bluff vždy musíte zahrať tak, že pôjdete bet. Tu neprišla zrovna dobrá karta pre mňa, takže to čeknem a zahodím. To trochu stratil, že aká bola akcia, ale už vlastne viem. Tak. To zahodím tiež. Čo nám tu prišlo za pacienta? Ďalší 5511. To by sme si mohli aj dokúpiť žetóniky. Nech tam nehráme jak chudobný príbuzný. Olala. A tu už nemáme veľa. To už keď tak rovno celé tam nasype. To vypadá, že by sa on mohol aj nejak ukliknúť alebo niečo.
A tu by sme si mohli tiež dokúpiť niečo. Keby som mal viacej, tak to re-raizujem, ale keďže som si nedokúpil, tak to môžem len dorovnať, lebo už mi to nevyjde na re-raise a potom následne zahodiť. Väčšinou sa snažím, aby som mal vždy toľko žetónov, aby som pokrýval toho najhoršieho hráča na stole. Čiže toto nejdeme hrať. Čiže tu má tento 287, čiže chcel by som mať aspoň aj tento má, že 300, čiže tak. Tak. A ešte tam dáme 100. Tuto blafneme. On tam častokrát len čakal na farbu, čiže takto ho vybavíme. A toto bude nejaký relatívne dobrý hráč. No, mám pocit, že tu nám, ak si dobre pamätám, tak tu bol hráč, ktorý mal tie šialené čísla. Čiže toto nie je stôl, ktorý by sme chceli hrať. Q je vo farbe. Nože, pozrime si flop. Z tej situácie ale nie som úplne nadšený. Dorovnáme. Niečo môže prísť na river. Napríklad K a 10, alebo dve farby. Tento hráč nemá dobrú kartu. Buď má ESO so slabým kikrom, alebo má Queeny Jack, ktoré blokujem, čiže Kingy skôr. A keď pôjdeme bet a all-in na rivery, tak veľmi častokrát nám ten hráč tu zahodí. Toto nie je dobrý flop. Aha. Dva páry. No. Toto sa mi nechce. Taká farba by nebola zlá na river. Ak má znova kolne, tak je veľká šanca, že má koňa. A tu spravíme na neho habaďúru, dáme mu check raise. A tu nemôžem dávať veľký bet, lebo toho koňa mi na veľký bet zahodí. Tu k tým, že som trafil tú desiatku, tak už nechcem až tak asi betovať. Chcem, aby proste stále betoval on a niečo tam skúsil blafovať. Tak. Došla farba. Skúsime habaďúru.
Ono veľakrát je to blbé tým hráčom zahodiť na tie dva a potom, keďže nič nemajú, tak to zvyknú rejznúť. Ale to bola situácia, kedy on mi tam veľmi nemal čo akože dorovnať. No, nejak mi to tu haprovalo. Mm, fu, fu, fu. No, čeknem to. A, pretože ak oni majú ESO, tak ho betnú. Mohol som to betnúť aj sám. A prečo som vlastne neodišiel z tohto stola, mi povedzte niekto, ak viete. Asi neviete, že? Tak. Aha. Akurát tam prišiel nejaký cirkusant. No, to nechcem úplne hrať. Nemusím betovať. Nič. Hm, hm, hm. Že by? Hm. Tak to na mňa vymyslel strašnú búdu. Nečakal som, že bude takto akoby slabú handu betovať takým veľkým sizingom. Ale aj majster tesár sa utne. No. Samozrejme, ak by ste si to chceli vyskúšať aj vy, tak nájdete potom link v popise. Alebo mi napíšte správu a ja vysvetlím, jak si tam môžete zahrať. No. Olala. Tak. A väčšinou platí to, že ak je už veľký pot, tak ja to môžem aj slowplayovať, lebo ja sa do toho olinu viem dostať v pohode aj na turnie na Rivery. Hej. Ak by ale ten pot bol malý a chytím niečo také silné, tak chcem ten pot budovať a chcem betovať. Hej, tu chcem ten pod budovať. No, tu je veľká šanca, že on má to ESO a že ho nebude chcieť zahodiť. Čiže poďme na to. No, nám dorovnal. Veľmi častokrát má nejaký pár tento hráč, čiže sadíme trochu viacej. No a tu už nemusíme vsádzať až tak veľa, lebo nechcem, aby nám zahodil tie osmičky, deviatky.
Hm. Ono to bude vyzerať strašne silno momentálne odo mňa a myslím si, že to už foldne. Ak tak má set. A nie. Puh. Hm. Nechcel mi veriť teda, že mám tú silnú kartu. To bol dosť zlý kol od neho, podľa mňa. S tým je 10. Pretože ja veľa z tých bluffov práve budem mať flash draw a tá mi došla, čiže ďakujeme mu krásne, že podporuje takto ľudí, ktorí následne majú potom čo prehrať na vyšších stakes. Myslím, že ešte chvíľku môžem zahrať a to by vám snáď mohlo aj stačiť ako predstava. Mám nejakých 21 minút, čiže môžeme to skúsiť potiahnuť do tej polhoďky a vypnem to. Krásna karta. Krásna, 8-9 vo farbe. Môžete aj ukázať karty, keby ste veľmi chceli. A ak všetci zahodia. No, to sme presne chceli. 8-9 vo farbe, takto 4 hráčov na flope. Tá ďalších 3 okrem nás. A flop 10, 7, 6. No, skoro. To aj nebudeme dorovnávať. Lebo vieme, aké má karty. Hops. No, to bude nejaké K10. Bim. A KQ. To vypadá, keby som to komentoval až spätne potom. Čo je tiež dobrý námed na video. Nože. K10. Tak. Nenecháme sa vyblofovať predsa. Za 9. No, jasné, že sa nenecháme vyblofovať. Čo by sme to boli za ľudia. K10 nezahodíme, ani keby na chleba nebolo. Ale už to pustíme z ruky. Tak ešte sem rýchlo pustím jeden stôl. No. Tak, na tomto stole máme taktiež toto expert, tak to poznáme, expert, koľko to času za stoly? To. To som chcel hrať, túto kartu. A aj som mal hrať. To som mohol dať re-race. Pekný. Takzvaný re-race. Ako sa hovorívalo za starých čias.
toto chceme rerejzovať a toto dorovnáme, lebo ten hráč nie je dobrý. Čiže hopla. No. Tu budeme mať veľa tých stredných kariet, ktoré tu netrafil, akože Jack 10 a Queen Jack a tak. Takže ho necháme. Nech sa vyhádže ako osýpky. Tak, akože nič. Oh. Aj. Nože poď s tým niečo. No. Necháme ho ešte, keďže nič nemá, tak nám nemá čo dorovnať. Tak. No a my mu teraz nespravíme radosť takto na večer. No. Aj tak máš Queen Jack a vlastne len naťahuješ čas. Aj sa 9, no jasné. Nemal nič, len tam akože rozmýšľal. No. Jaké by tu na tom online pokeri niečo zavážilo. Ó, dobrá karta. Dajme mu tam, že 12. Aby nám tu šestku nezahodil. Teraz keď nám dá all-in, tak to bude smutné. Tak. Lenže problém je, že ja to musím dorovnať. Tak. To je super. Musel som to dorovnať, lebo ma pálili ruky. A problém tam bol taký v tej hende, že on keď dongbetuje, tak ja nečakám, že bude mať veľa S. A čakal som, že dajme tomu mal niečo ako, že tam bolo myslím, že 5-6, čiže niečo ako 7-8, 7-9 alebo 3-4 a tak, že čakal do postupky a zrazu to S mu prišlo vhod a že ho betol. V pokeri je strašne dôležité si v týchto situáciách uvedomiť aj to, že nie vždy musíte mať najlepšiu kartu. A čo trepem? Akože furt je dobré mať najlepšiu kartu, ale že nie vždy, keď dorovnáte a prehráte, tak to znamená, že z dlhodobého hľadiska ste mínusový hráč, lebo občas proste v tých situáciách vám stačí, keď vyhráte vzhľadom na tie podod, že jedenkrát z 3 situácií, alebo jedenkrát zo 4. Hej, čiže na to treba dávať pozor, že napríklad ja keď som teraz dorovnal to 10-9, to neznamená, že to bolo zle, alebo že ja s tým budem prehrávať. Ja môžem byť kľudne s tým úspešný, akorát teraz zrovna mal to SOK a ďalších x krát môže mať proste nejakú horšiu handu. Zase je blbé, ak si tým budete obhajovať každý call, kedy spravíte nejakú blbosť. Takže ak by ste si túto herňu chceli vyskúšať, tak v popise máte odkaz, cez ktorý sa môžete zaregistrovať a tým pádom vám budem môcť pomôcť s vkladmi a výbermi na herňu a taktiež pre hráčov zaregistrovaných cez tento odkaz ponúkam aj také krátke video, kde vám môžem pomôcť s vašou hrou, viac vám vysvetlím, keď mi napíšete do správy, či už na Facebooku, v mojej fanpage Masuronike alebo na rovnakom Instagrame.